Jo, vítajte u nového videa. Dneska to bude CSK, čo konečne vydali sezónu 4, ja neverím. Tak utestujeme si 2v2 tu na túto novú mapu s kamarádom. Neviem, kto sa napája. Je testovať. Ja očujem, kde sa napájaš. Vypektuje, tak zabijeme ho, skúsime. Hopa. O, dobre. To ste nevideli. Dobrý sme. Dobre. No, takže kúpime si prvé kolo Keluvar. Môžeme ísť na to. Bum. Kam sa schováme? Tuto. Pri bazéne. Dobrý je kamarát, už skapal. Kámo, kam to poje? Ježiš, kámo. Juj, čo kúpime? Budeme šetriť. Kúpime Deagla. Kam sa zakempíme? Zakempíme. Super. Videl som, že tam kamarát skapal, takže... Uha. Yes! Čo máš? Čo mal? A takže to máme k ničomu, si kúpime M-ku. Kamo, pauza, dob! No, ideme. Sme tady už konečne. Po pauze, lebo sa typek odpojil. Ale znovu sa napojil. Dobre, jeden dole. Jeden je dole z bombu. Dobre, jeden je tam pomôcť. Ne, kámo! Musím kúpiť flashbang. Volatý. Dobre, tak aj máme peniaze. MP9 na jeden flashbang. Chrám tu. Nice. Nič nemajú dobrého. Super. Musím skočiť, nevím. Sí, pána, vypomáš. Škoda, že som hádzal granáty teraz. Ukáž v tebe, čo zahráš.
To je. Ako... Ježiš, to čo si za AVPčka na... Bro. Reálne však ten bol tvoj. Dobre, tak Emko nakúpime. Tak to... Dobrý si. Chránim zadek. Ježa, som sa tam lákol. Nikoho nevidím. Si pána, čo si mal? A Vipo, díky. Kámo. Vipo mal na spawne, čo skapal. Poďme za tečka. Iba posledné kolo. Skoro som umrel. Ja by som... Nice. Zaptečka. To bude asi to takšie čas, ale uvidíme. Bereme si Kelvar, díky. Tam pôjdeme. Bereme Kelvar, to je najdôležitejší v prvom kole, si myslím. Kámo, ten je tvoj! No, kámo. Kelvar, čo kúpime? Budeme šetriť. Šetrím. Nakúpime si granatiky. Pomoc. Tak, ty si dobrý. Však ale keď máš Galila, som chudobný. Nemám na nič. Kam, prečo sa týpek odpája, napája furt? Ja som ho videl. Si pána, zobral som. Budem šetriť to zokolo, nech keby na svoj časy nech mám. To je to. Idem pointnúť. Yes. Ja som... Tu je! To si mal. Nekúpime granát, poďme za to. SSGčko. So
Budeš slepý, typku. Kamo, ja som to zle hodil, no nic. Ja on má lepečko. Ne! Hopla. Počul som. Kámo, skape. Možno. Asi som skopol najhoršiu zbraň, keď už som mohol na Geva, ale... Týmci sa proste odpojili. No a na dneska by to bolo všetko. Dajte like a dajte 2 lajky pre pokračovanie nových map v Season 4. Tak zatiaľ čaute.